Čaute ľudia, moje meno je Vaci a dneska vás vítam pri poslednom dieli Star Wars Weeku. A keďže je to posledný diel, tak je bola škoda, aby som neukázal jednoducho hrdinov. Takže si dneska zahrajeme Heroes vs Villains. To je jedno, ak sa to hovorí. Tak, môžeme to teda dať. A už sme v nejakej hre. Dobre. To je to úplne jednoduché. Ste 6 v jednom týme a 3 z vás jednoducho budú mať jedného z hrdinov. No a bojujete proti sebe, že kto zabije skorej všetkých troch parchantov. Dobre, na tejto mapke som to ešte nehral. Ako poznám tú mapu, ale tento mod som tam nehral. Malo by to vyzerať asi rovnako ako pri Drop Zone. Takže som rebel, super. Dobre, preskočíme. A toto kolo nie som hrdina, ale ochraňujem Leju. Oh yeah. A hen tuto je Palpatine, no tam je Vader, tak som skončil. A hore vidíte, že už sme stratili teraz Leju, lebo som ju ako nevedel poriadne ochrániť. Ale ešte tam máme Luka a Hanna Sola. Dobre, toto bude lepšie. No ale môžeme im samozrejme ubrať dosť zo života. Len samozrejme, že sú o dosť silnejší než ja teraz. Počkej, tam niekde bude. No tak, kde je niekto z nich? Oh yeah. Vidíte, prehrali sme kolo. Je to 3-0, dáme si 2 hry. Toto bola rozohraná a ako vidím, tak sme 4 proti 6, takže to je dosť na hovno. No ale vidíte, budeme hrať za Luka. Takže bude to čosi lepšie. Dúfam. Ako jumpuje pekne. Každý z tých hrdinov má svoje schopnosti. A tam máme život. Fajn. Tak, kde je niekto? Tu máme. Jeden dole. Púc, Boba Fett tam je. No poď sem, ty cigáš. No tak, poď sem. No tak. Ripalovu. No veď dozadu je po mne, hotovo. No obklúčili 3 naraz. No tak toto bude zasa 4-0. Ale to sa teda, no dobre, už sme 6 a ne 4. Tam niekto išiel. Oh je, to je Palpatine. Niečo som mu ubral, ale nebolo to určite veľa. No a už sme prišli o všetkých. 4-0, no pekne, je to na hovno. Tak, budem aj toto. Tak budem hrať za obyčajného. A zasa sme 4, no úžasné. Dúfam, že v ďalšej hre sa už pridajú dvaja. Lebo takto je to jednoducho presila a môžem aj neviem čo robiť, ale nespravím nič. Čakať. Bum, jeden dole. Tam je jeden. Ale no tak. Jeden život mu ostal. Oh, nice. S radosťou budem. Tento vydrží toho o dosť viacej. No tak Boba Fett, poď sem. No tak, zabij ho.
fajn, je dole. No zatiaľ vyhrávame, ale uvidíme ako to dopadne. Lebo Boba Fett, neviem či je zrovna najsilnejší. No... Počkať, tam bol niekto? Á, dostal ich, fajn. No. O, Palpatine. Á, jo. Máš za to, ty hajzel. No. Koniec. Toto bolo úplne nevyrovnané. Títo dva došli a hovno úplne urobili. No uvidíme, čo bude ďalšia hra. No tak tú fotku si zabil, kámo. To si zabil. Tentokrát budeme Imperiáli, takže dúfam, že budem Palpatine. Alebo aj Boba Fett je fajn, že môže lietať, ako sa mu zachce. Ja nezmením niečo. Asi nie, nemám ani čo. Áno, pripojte ma. O! Jo! Hneď prvé kolo a som Palpatine. Fajn. To som chcel. Ježiš, ten hluk, čo z neho ide. Čakajte, kde... Tam je Han Solo. Jeden dole. Ja si môžem takto spawnovať život. Aha, ne, tuto nemôžem. Sakríš. Počkej, však tam niečo je? No tak, zdochni ty svinia. Poď sem. Ty špina jedna. Bum, ty svinia. Ah, shit. Už to iba Boba Fett. Oh no. Musím zabiť niekoho z nich. Ale on tak. Poď dákam. Oh je. No, moc mi to nepridalo, lepšie než nič. Tu si ty cigoš. Tak toto musím padať, lebo to on je dosť silný asi proti mne, ale... Tak tu už iba môžem dúfať, že to Boba Fett dá. Už iba Leu poraziť. Nice. 1-0 pre nás. A teraz budem iba Stormtrooper. No, už sme 6, takže to je taká menšia pravdepodobnosť. Dobre, tohto... Sakra, musím ho sem dať.
to bol Han Solo. O, ale niečo som ho ubral. Ale neviem, či ne. To Shock Trooper je fajn. Poriadnu nálož mu daj. No ty svinia jedna. Toto není možné. Tu bol Han Solo. Ešte není dole. A tak. No už je po ňom. Orbital Strike. Ešte, že to bolo na našej strane, už by bolo po mne. No, nice, takže 1-1 to je. Uvidíme, čo budeme teraz. Dúfam, že budem Vader. Alebo Boba Fett je tiež fajn. Budem tu lietať a ma nechytia tí sviniari. A ide sa na to. A tu mám nejakú raketu. Nice, jeden dole. Tam bude niekde tá Leia. Oh. Tak toto som dobrú hovadinu urobil. Polke života v hajzlom, pretože som blbý. To je luk, to musím. No tak. Kokos, to čo mám za slabú zbraň? Že neho. No dobre. Íď dá kam. Sakra, som posledný. Oh shit, nemám palivo. Už mám. Tak, ty choď, dá kam. Musím dať veľké baka, že čo. Tam je. To prdele. No tak toto ma zabil pekne. 5-5 skore. No to je nič moc. No. Možno budem ešte Vader. Uvidím. No to je nice. Poďte niekto. Nice. Čakaj, tu niekto pôjde. Tam je. Ty kokos, ty hajzel jeden. Oh, nice. Toto vedu áno, len kde to šupnem. Niekde, kde to budeme aj vidieť, kde to posielam. No, tak to pošlem, dúfam, že tam niekto bude. O, to je Leia. Shit. No jasné. Oh, yeah. Pekne takto daňho. Tam to máš, ty svinia. Jedna.
Bože, kam zmizol ten Palpatine? Tu si. No ale polku HPčka má preč. No, musíme nájsť tú Leu. Ježišmarja, ty sa niekam zašli hlavne. Tá koza má plný život. To snad není možné. Á, fajn, ešte žije. Čo, kde sú? No, už som to chcel do neho napáliť. No tak. Ach, ty svine jedna. Aspoň niečo. Remíza, no. Tak, ďalšie kolo už by som mohol byť. Dúfam aj Vader, ale nejsem si tým istý. Nie, zase Boba Fett. Fajn. Hlavne nech som nejaký tento šulin. Pekne hore. Počkaj, kde je niekto, poko môžem šupnúť? Tu je. No ale čo ty chceš odo mňa? To si robíš prdel? Shit. To môžem osrať, čak on je až moc silný. O, fajn, sme 2 na 1. Nice. Ale no tak. Díky. Počkaj, tam niekto bol. No tak, kde ste ďalší? Nie je to môj. No tak, ešte tohto jedného. Shit. Ale aspoň som teda si dostatok killov pripočítal. Keď už nič. Dobre, teraz zas iba Stormtrooper. Tak rýchlo si zobrať niečo. Dá sa toto kokotina. Oh. Tu niečo je. Teraz si tu dám môj... To prdele, to som posral. Ale chytám. Čo ti dáva? No. A tu dám takto. Možno tam niekto bude, neviem. O, áno, niekto bol. Wow. On to stihol položiť a potom ma to zabilo. No čo už. Počkaj, kde? Počkaj, tam bol niekto. Jasné.
Kokos, ten si tam jak zašil. Uži si toto tu. Nice. To mi dosť ubralo, ale keď ma potom zabili, no, nevadí. Shit, zasa vyhrávajú. Tadiaľ to. Ne, už tam len hodím, zoberiem ďalšie, dúfam, že to bude... Ale no tak, musel som minúť. Kokos, aké skore majú oni a čo my? Tam je. Ale no tak. Jo, toto kolo máme. 2-3, pekne. A idem zase jak Palpatine, jo. Len tentokrát musím vedieť viac využiť moje schopnosti. Lebo ako vidím, tak toto neurobí nič. Tam je Han Solo. Poď sem! Počkejte, radšej pôjdem k Vaderovi, nech sme dva na kope. OK, rýchlo si toto dať, toto. Aspoň nejaký život. Han Solo bude po ňom. Váje, doňho. Nice, mám ho. Tak, toto bolo rýchle kolo. Je to 3-3, možno to aj vyhrám nakoniec, uvidí sa. Defend the Emperor, Lord Vader and Boba Fett at all costs. Fajn. Ale no. Shit! Shock Trooper, no tak už nebudem, tak... To také sa spawnuť hneď vedľa tohto hajzla. Len zasa... Doriti. Áno, počkej, toto tu. Oh yeah. Jeden dole, tam je nejaký ďalší. No, pekne to dal. Ale no tak. Čiže tak. Ešte není po mne. Sviňa jedna. Tak toho Hana Sola musíme dať. Nice. Už iba jedno kolo. Už iba jedno kolo. A idem ove, jak Palpatine, nice. To už je koľkatý krát? Tretí? Dobre, ale rozmýšľam, že kde budem. No, už idú. To Shit. Ja som nerozmyslel zrovna najlepšie. Tam už je Luke. Tu ma bude chcieť naháňať.
dostal poriadnu šajbu teraz odo mňa. Máš to tam? No tak. No, vyskoč ty, debil. Tu si to šupnem. Niečo som si aspoň málo pridal. No, tuto hore som ako 0 bodov. Tu si to šupnem. No tak poď, stochni ty špíno. Bum. Shit, ja som posledný. 4-4, no toto bude finálne kolo. Ajajajajaj. Focus all efforts on protecting the Emperor, Lord Vader, and Boba Fett. To je nič moc, ale tam už ide. Počkaj, no kde si? Chcem toho Luka trafiť. Fakt. Zasa zozadu. Zas zozadu. No tak to tiež je žiadna výhra. Oh, nice. Dobre, jeden by bol dole. Tam je ďalší. Áno. Tam je le a tu chcem zabiť. No tak dúfam, že to bude niečo dobré, toto. Debilina. No tak. To není dobré. Mám iba Boba Fetta, on je tam hore. Musím skončiť s hentými. No tak. Oh, nice. Ešte táto koza pod sem. Áno! Vidíte, ak sa rozhodujú zápasy. Nice. Teraz neviem, či som to ja zabil, alebo ten druhý. Tu si bíňu jednu. Ale je to tam. Tak teda to by bol už úplný koniec celého Star Wars Weeku. Toto bol posledný 5. diel. Dúfam, že sa vám to aspoň trochu páčilo. No a majte sa pekne. A čaute.